Ahojte, moje meno je Dana Kozáková, toto je moja webka, tam nájdete aj viac príkladov, materiálov. Takže poďme teda rátať ten príklad na euklidovú vetu. Dajme si taký zahrievací, pomerne jednoduchý. Máme dané dve prepony v trojholníku, dve odvesny. Jedna je 145 metrov dlhá a druhá je 138 metrov dlhá. Čiže toto nech je B a toto nech je A, povedzme. Čiže C nepoznáme. A nepoznáme C, preponu C a nepoznáme ani výšku. Na to sa nás pýtajú. Ako by sme to vyrátali. Čiže ani výšku nepoznáme, ani C. No tak ako prvé, keď máme dve strany, by nás mohlo napadnúť, že Pythagorov trojuholník, jedno, druhé a C. Čiže dám si prepona na druhu sa rovná A na druhu plus B na druhu. Čiže prepona na druhu je 138 na druhu plus 145 na druhu. Ja som si to už porátala, to je, aby sme sa nezdržiavali, to je približne C, keď si to umocním. Čiže potrebujem si odmocniť 138 na druhu plus 145 na druhu. Čiže C mi vyšlo, že je to približne 200,17 metrov. Fajn. Čiže stačila nám Pythagorova veta, poradili sme si. C teda preponu už poznáme. Čo s tou výškou? No tak poďme loviť v pamäti. Nejakú vetu o výške sme mali V, na druhu sa rovná 1 úsek krát druhý úsek. A tak teda to by chcelo vedieť, koľko je toto a už to máme zaokrúhlené. Nemusíme to takto rátať. Máme na to takú fintičku a vôbec pritom nemusíme použiť euklidovú vetu. Keď ju použijete, vyrátate CA, postupne potom CB a potom výšku, dobre, ale dá sa na to ísť skratkou. Ale potrebujeme tu vedieť jednu fintu. Ako rátame obsah trojuholníka? No väčšinou A krát výška na A lomené dvomi, no ale výšku na A teraz tu nemám, mám tu výšku na C. Takže radšej použijem C krát výška na C, a to je vlastne výška lomené dvomi. To je fajn, ale ja ten obsah nepoznám. No dobre, ale v pravouhlom trojuholníku viem obsah vyrátať aj inak. Veď pravouhlý trojuholník, to je vlastne polovica obdĺžnika. Čiže obsah dokážem vyrátať aj A krát B lomené dvomi. Aha, to už znie lepšie. Obsah je toto aj toto. Dám si to do rovnosti. Na A krát B lomené dvomi. Čiže z toho mi vychádza, že C krát V sa rovná A krát B. Čiže V, keď to podelím C, je A krát B lomené C. No, tak to už vychádza celkom jednoducho, pretože A poznám, B poznám a C som pred chvíľou vyrátala. Takže výšku viem vyrátať ako 138 krát 145 lomené 200,17. Čiže výška je približne 99,96 metrov. A je to. V podstate sme euklidovú vetu ani jednu nepoužili. V ďalších príkladoch ju už budeme používať. Viac učebných materiálov a príkladov nájdete na stránke hodinovaučiteľka.sk.